sa mu to nedarí, pretože hráči Miškolcu sú v dnešnom stretnutí naozaj veľmi aktívni. Huba prihráva Froníkovi. Jeho prihrávka už je však pečovaná a puk je teraz na... Ale pozor, obrovská chyba a je to gól! Obrovská chyba v obrane Miškolcu a Nové Zámky ju trestajú premieňajú na úvodný gól. Tak dočkali sme sa už aj úvodného gólu. Uvidíme, ako naň budú odpovedať hostia, ktorí práve teraz môžu ísť do útoku. A je to gól! Obrovská chyba brankára Cikáneka, ktorého sme teraz vychválili. A tu trestá Flisár. Kovalčík, Chrenko. Ten hľadá niekoho pred bránou, tam však nikto není. Chrenko stále manévruje s pukom na ľavej strane, prihráva Uramovi. Uram Kovalčíkovi a to by nastala tvrdá strela. A je to gól! Naozaj výborne zahratá presilovková akcia domácich. Uram prihral na modrú čiaru Kovalčíkovi. Ten poslal prízemnú strelu. Seba posúva na Chrenka, ale ten jeho prihrávku nespracoval a puk sa dostáva k Čalánimu. Ten ho prihráva Chrenkovi, opäť Uram. A teraz obrovská príležitosť Nových Zámkov. A je to gól! Výborná akcia Nových Zámkov, na konci ktorej je Erik Čaláni a pridáva svoj druhý gól v dnešnom zápase a zvyšuje na 3-1. Spracovať Skohen, Metcalf. Metcalf sa dostal až pred brankára Cikáneka a forehandovým zakončením ho prekonáva. Tak a máme znížené. No. A ďalšie prečíslenie Nových Zámkov, tentokrát fight, prihráva Froníkovi a je to gól! Výborná akcia Nových Zámkov, po ktorých máme zvýšené na rozdiel 2 gólov. Cikánek výborne pravým betónom jeho šancu zlikvidoval. Stále Danserov sa snažil nájsť Tóta, ale neadresoval mu presnú prihrávku. Čo teraz Chrenko s Čalánim? Chrenko strátil rovnováhu, teda Čalánik. Chrenko sa dostáva do šance a gól, je to gól! Výborná individuálna akcia Tomáša Chrenka je zákon a iba posielala puk do útočného pásma, odchádza striedať. Nové Zámky hrajú toto oslabenie naozaj v skutku výborne. Teraz ťahá útok Miškolca po ľavej strane Sagerda, iba nahadzuje puk. Ten má Šiška. Šiška ho síce nedokázal vyhodiť. A je to gól. Sagerd ešte stihol zachytiť puk v útočnom pásme, hoci sa to domácim fanúšikom nepáči. My si myslia, že to bolo postavenie mimo hry. Nahodil ho na Cikáneka, tomu puk vypadol. BC teraz vyhadzuje puk do stredného pásma, tam ho síce Hrudík zachytil, ale posiela ho iba na hokejky hostujúcim hráčom. Ťaľ strieľa Kohen. Ešte Metcalf sa snažil dostať k dorážke, ale už úspešný nebol. A je to gól! Domácim sa nepodarilo vyhodiť puk z vlastnej tretiny. Ten sa dostal na hokejku obrancu Dudaša. Sagert prihráva Danserovovi. Dudáš ťahá akciu po ľavej strane. Dostáva sa do zakončenia. Obrovská šanca. A je to gól! Nič. Obrovská chyba Nových Zámkov, ktorí nezvládajú ani toto stretnutie v závere. Už po neviem koľkýkrát v dnešnom stretnutí. Máš Chrenko. Ten teraz ťahá puk do útočnej tretiny. Snaží sa niečo s pukom vymyslieť, nahadzuje puk na bránu, ale Dušek tentokrát zasahovať nemusí. Ale pozor, prečíslenie hostí, ktoré ťahá Danserov. Danserov strieľa gól.
tak čo na toto povedať? Obrovská chyba v obrane Nových Zámkov, keď sa dvaja hráči hosti rútili sami na jedného obrancu Nových Zámkov a po strele Dancerova je rozhodnuté. Jeho strela sa zastavila na pravej črtke Blažičkovej brány a od nej sa odráža do siete.